Čaute ľudia, dneska sa pozrieme na najlepší kanál a ten kanál sa volá Jakub Ertl, môžete si ho nájsť. Je to veľmi kvalitný kanál s jedným videom, ale to video stojí za to. To video, dámy a páni, bude prosím vás unboxing 1.part Samsung Galaxy Trend Plus. My sa na to tešíme a ideme sa na to vrhnúť. A už dlho nebolo video, takže sorry man. A girl. Čaute, to som ja. Čaute. To intro stojí samo o seba. Čaute, to som ja. Počkaj, jak to bolo ešte raz? Ja som to zabudol. Čaute, to som ja. Áno, presne tak. Čaute, to som ja. A kto ja, ty kokos? Ježiš, to je hrozné, chlapci. Už v druhej sekunde sme sa zastavili. Čaute. Ja som... proste poviem vám niečo na úvod. Ja som... poviem vám niečo na úvod. Dobrý ti, chlapče, ty nevieš, jak sa voláš? Lebo ak nevieš, jak sa voláš, tak ty by si sa mal niekde vyšetriť, kápo. Lebo toto nie je normálne, aby si nepamätal svoje meno. OK, ideme ďalej. Ja som malý youtuberík. Ani na to. Ani tak nie. Som proste youtuber, ktorý chce natáčať videa a podobne. Proste doteraz som pozeral vloga, menta, gamera, všetko. Z dochľaka hrám hlavne Far Cry 4, Far Cry 3. Poviem, dobre hra. To musím, keď si pozerá toto slabé video. No. Chlapče, kvalita tvojho videa je, aké by si to natáčal kalkulačkou alebo peňaženkou, takže prosím ťa, na budúce si zožeň, ak chceš natáčať vlogy lepšie kamery. Ja viem, Jakub, že tebe to ide s tými unboxingmi, máš ty iba jeden a gratulujem ti. Takže my sa pustíme ďalej. Som malý youtuber. Ani to. To som malý youtuber už povedal tretí raz v tomto videu za 42 sekúnd, takže a teraz povedal ani to. Ty si chlapče, ty si inteligentný, ty si veľmi inteligentný, ty musíš mať minimálne 9 rokov a v 9 rokoch už máš Samsung Galaxy Trend Plus, ty si iný pán. Začnem tak do týždňa. Začnem toto unboxingovať hociaké veci, ako to robí Homer Samurai. Nebudem až taký srandovný, nebudem to nadávať, prepáčte, ale tí, ktorí majú nadávky, sorry. Takže srandy tu užijete, viem už, že... Srandy tu užijete, už po minúte 4. sekunde tu umieram s nudou, ale srandy si užijeme, takže počuli ste, je to fakt super kanál, ideme ďalej. Teraz sa na mňa smiete, ale to nevadí. Takže začnem natáčať potom po týchto unboxingoch Far Cry 3. Ty chceš natáčať Far Cry 3 s ránkou minus 2 GB Intel Core i Nokia 3310 a s procesorom Nvidia Classic 5. Takže dobre ty chlapec, gratulujem ti, aj máš veľmi kvalitnú kameru. Pokračuj ďalej. 4, možno aj 2 len tak, pre srandu. Minecraft, Counter-Strike. Chlapci, počuli ste dobre? Minecraft. Ty kokos, takže to znamená, že už si dieťa. Kto hrá ešte Minecraft je dieťa, dobre. Nečudujem sa tým veľkým youtuberom, lebo za to majú veľké views a veľa detí je na YouTube a vlastne si pozrie ten Minecraft Let's Play, takže tak, chápete, to je biznis, chlapci. To je biznis. Counter-Strike nie. Counter-Strike, Minecraft, čo si ešte? Tá nič. Nehovor s plnou papulkou, lebo ti nerozumiem ani hovno. No tak také rýchlovečky. Taký maličký youtuber. Bude sa volať. Štvrtý raz povedal taký maličký youtuber. Gratulujem ti, chlapec. Si maličký youtuber, aj máš maličký, nevadí. Kupertl, ale to nevadí. No, takže vrhneme sa do tohto. Hurá, máš tu unboxing, je 14 minútový. A odbaloval si jeden mobil, paráda. Za 14 minút by som stihol odbaliť televízor, mobil a tablet a možno aj playko dokopy a ešte by som ho aj zložil, takže gratulujem chlapec. A my minúte 42 začneš unboxingovať, ty si iný frajer. Ideme ďalej. Moje videá vzhľadom unboxingu budú trvať asi tak, typujem si. Unboxing bude trvať 10-15 minút. Píšte mi do komentárov, ako to chcete. No a už sa Dobre.
napísal, že píšte mi do komentárov, ako to chcete. Potom ja niečo napíšem. To vážne vrhnime. To som si pred vás pripravil. Hneď som si tu odrezal, aby som sa tu s tým nemusel namáhať. Lebo som tu sám radšej. Provokatérov, akože môjho brata som Dobre chlapec, už by si mohol ako to aj odbalovať, lebo o tom je unboxing a nie, že tam vysvetľuješ, že to si odbalil, aby si sa s tým nenamáhal. Dobre, pokračujeme. poslal preč. Takže toto si takto otvoríme. Bude to zložité, keď to robím len jednou rukou. A ešte podľa toho hovorte mi nejaké. No, píšte mi. Hovorte mi nejaké. Píšte mi, si chlapec, ty si IQ stroj, ty kokos. Teba by som dal do nejakej inteligentnej súťaže, tam by si sa mohol povyprávať sám so sebou a s jednou rukou by si natáčal, ale nevadí, ideme ďalej. Ja už na to nemám, máme to 14 minút, ja to potom musím nejak, potom ešte komentáre prečítame jak vždycky, takže ideme ďalej. Nejaký komentár, ako by som mohol začať, ako by som mohol to videa začať. Napíšte mi niečo také krátke, napríklad. Nie až také presné, ako to druhí hovoria. Druhý mastíči, ak to hovorí Zochliak. Dobre, chlapec. Ešte kopíruj po Zochliakovi, dobre. Mne toto video stačilo, ideme sa pozrieť na komentáre ako vždycky, takže je prvé video. Parádny popisok videa, chlapec. O 7 dní začnem Far Cry 3 a 4. Jasne. 8 alebo 9 dní. Aha. Natoč ten Far Cry 4 a Minecraft. Vidíme, že toto už je dieťa, lebo Far Cry, jak to napísal. Ježiš. A má druhý kanál, chlapci, má druhý kanál. Dobre, to si pozrieme. Takže my sa ideme pozrieť na ten jeho druhý kanál. Jeho kanál, dámy a páni. Pozeral som si toto video. Prvé stačilo mi. Hudba tam hrala na plné pecky. Žiadne nič, tak ako keby hral proti potom na CS-ku Digogos. OK, ja si myslím, dajte tomu kanálu odber, ja mu určite nedám, toto sú jediné moje odbery, ktoré sledujem a najviac týchto sledujem Hagiho, ako top youtuber a Peťa a Pety, a týchto po menšine. A ak sa vám toto video ľúbilo, dajte like, koment, odber a čau.